Ak môžete, môžete si zakúpiť aj kalendár. Juro, kde saď máš? Tu? Má Furman celé 2 minúty, čiže v priebehu 2 minút môžu Furmani ťahať tú kutu. Teda aj ocenenie od mesta Rydová, od našich sponzorov. Tak ideme mi roztiahnuť druhého, co posúť. No pravda. Furman s pomocníkom zapriehajú potom kone do dreva, no a na pobehu štartéra Furman začína súťažný pokus. Táto trať, ktorú vidíte, a Furmani ju absolvujú, meria 70 metrov, no aj prejdenie. Majú Furmani 2 Furmanov bude skúšať teda šťastie na tejto dráhe, ktorú vidíte, že už je pripravená. Druhá štartovná disciplína. Pripravený Furmany z Čierneho Balogu. Paliko Gibala. Koníky rival Sergej. Takže vidíme, že Gibaľovci už prekonali 20 metrov a pripínajú si ďalšie závažie. Momentálne už majú pripnuté 3 kubické metre a pokračujú ďalej. Už prekonávajú hranicu 30 metrov a pripínajú si ďalšie závažie. Konkrétne môžete vidieť Čierneho Balogu Pavla a Jozefa Gibaľu. Na hranici 30 metrov si práve pripínajú ďalšie závažie. Minúta a pol, taký je čas, ktorý nestáva. A vidíme, že Rival a Sergej ťahajú rádi pochodem a už sú na hranici 40 metrov. Minúta. Ešte ustáva jedna minúta. Dámy a páni, vidíme, že na 40 metrov. Štyri závažia a úsob ide celkom pomaly. Vidíte, že tá taktika Furmanov je naozaj rozhodná, konkrétne Rival a Sergej na stále. Na to my sa momentálne pozeráme. Ešte 30 sekúnd. Približne 4,5 tony. 4,5 tony majú koníky teraz za sebou. Za svojimi kvostami. Približne 4,5 tony. Poprosíme Paula Kitaša a Mareka Kitaša, aby sa pripravili a pripravili sa na štart. Ešte raz, Pavel a Marek Kitašovci. No a teraz na štarte už Pavel Gibala a Jozef Žiak. Vidíme, že už prekonali hranicu 20 metrov, zapínajú závažie a na celé toto všetko majú 2 minúty, ktoré im stopujú naše hlavné rozhodkyne. Momentálne už majú pripnuté 3 kubíky. Pokračujú na hranicu 30 metrov, kde pripínajú ďalší kubík. Ako Maťo spomínal, momentálne majú kone okolo 4 tón závažia pripnuté. Čiže uvidíme, ako sa s tými sporiadajú. Zatiaľ rekord 39 metrov 75 cm. Stop!
Gratulujeme, dámy a páni, práve ste mali možnosť vidieť Pavla Gibaču. Takže v tomto momente už prichádzajú na štart koníky z Golianova, Montiapejo, Kitašovci, Pavla Marek. Že vidíme, že v tomto momente im začínajú plynúť 2 minúty. A spoločne môžeme Montiapejo, Montiapejo. Čo najďalej, nech sa snažia naozaj tú záťaž za sebou dotiahnuť na tejto 70-metrovej trati. Je ten výsledok čo najlepší nielen pre Furmana, ale aj pre... Oj, malý nezdar. Aj to sa stáva. Nie len na súťaži, to sa stáva Furmanom aj v hore, tam, kde pracujú, ale predsa. Svoju chybu napraví a koníky tých svojich Furmanov potiahnu ešte ďalej, napriek tomu, že sa niečo takéto stalo. Zatiaľ stále na 20 metroch, aj pár centimetrov. Súťažiaci ostáva ešte 1 minúta a už sa doťahujú na hranicu 40 metrov a dámy a páni, vidíme tu zatiaľ rekontrate. Nie len k plotu, aby do dala sú nebli. Zas netreba tie koníky naozaj sú. 6, 4, 3, 2, 1, koniec. Tak, to si zaslúžia tieto koníky potles. Počkáme na 49. Meranie. Ja 49 a 72. Metrov. Tieto 49, koníky hrdinovia. A vidíme, že koníky momentálne jemne zastali, ešte stále odstáva dostatok času. Tam ide správnosť tých povelov našich Furmanov. Samozrejme je zakázané koníky šíbať tým bičom. Takže ešte majú 30 sekúnd. Pol minútky. Gratulujeme, takže Furmani... Ďakujeme. Áno, dobre, počujete. Vám pokrát, Linka, Furmanovej. Poprosím vás, keby ste prišli sem. Odkiaľ rozprávam, Skolárova. No tak akože by neprekonali túto trať 70 metrov touto záťažou. Veď ten koník sa volá Rambo. Má číslo 16, všímajte si ho. A Veta je príjmy. Ten má 17. Kde Furmani dobre prepínajú. Šikovní Furmani. Rambo, koník a princ. Všetko pre svojich gazdov vďačne zvládnu. Opäť pre priahačka. Skúsme to ešte. Potiahnite to spolu.
aj pár centimetrov pomôže. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Ďakujeme! Dajte to všetko, tam ide vašu bezpečnosť. Opäť upozorním o vašu bezpečnosť, vážení diváci, a nedovolím. Na štart sa pripravujú teraz ďalší furmani z Piešťa Detvy. Štefan Stehrík a Jaro Stehrík. Koníky Andy a Milo. Poprosíme na našej 70-metrovej dráhe. Endymu a Vilovi to ide naozaj bravúrne. Už sme dosiahli hranicu 30 metrov a pripína sa štvrtý kubický meter dreva. A opäť pokračujeme. Vidíme, že to konom ide naozaj bravúrne. Už sme na hranici 40 metrov a pripíname 5. kubický meter dreva. A uvidíme, či sa aj podaj. Vidíme, že úžasne ďalej! Perfektne! Každý oči vytriešťa, čo dokážu furmani a kone z Detvy Piešťa. Darmo, ako som povedal, netreba to siliť. Bože, to je iba súťaž, tu nejde o žiadne milióny. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Každý centimetr dobrý, naozaj potles pre týchto koníkov, ale tiež furmanov. Takže presne tak, ako všetci vidíme, dosiahli, je to kone, práve. A dole ešte nie, ale ešte dá Milo a Štefane a Rasa v Kierikovci hranicu 52 metrov, 6 centimetrov. Takže na štarte už máme posledných súťažiacich Michala Raškeviča a Vladimíra Molomčáka s koňmi Vulkána Bubo z Kamienky 304. Vidíme, že už práve presiali hranicu 20 metrov a pomaly postupujú, zapínajú už v poradí štvrtý kubík, posúvajú sa na hranicu 30 metrov, zapínajú 5. kubický meter dreva. Vidíme, že im to ide naozaj perfektne, konkrétne sa jedná o... Koníky nerobia žiadne prieky. Majú naozaj furmanov z Kamienky. Idú ďalej! Tak, toto bude výkon. Na záver, ako sa hovorí, asi to najlepšie. Vyrazí klinie z programu druhého kola. Hlavne posledcovia poradia a uvidíme, ako túto situáciu vyrieši.
Vynikajúci výkon a to vraj koníky, ktoré končia druhú súťažnú disciplínu. Tak budú, to tu sa pripočíta. Rozbroj bude, lebo to, čo sme tiež stopli, tu mali sa ťahať. Máme teda na súťažnú disciplínu. Bude silová súťaž. Takže prichádzajú rozhodcovia, časomerači a dozvieme sa verdikt. Nevadí!